Tak nálada je dobrá, myslím, že máme 3 dobré výsledky za sebou, aj keď z posledných zápasy myslím, že 3 body mu svedčali viac, ale sme nažavení a ja verím tomu, že zápas zvládneme k našej spokojnosti. Ja verím tomu, že príde veľa ľudí a my na ihrisku podáme taký výkon, aby oni boli šťastní a hlavne, aby my sme zvládli ten zápas. Zatiaľ mi to ešte nevyšlo dať gól, mám 3 zápasy za sebou, ale ja preto robím každý deň všetko, aby som mohol skorovať a verím tomu, že ak to nevyšlo teraz, tak na Slovane to vyjde. Tak, Pavel, teraz máš priestor, aby si pozval fanúšikov do Bratislavy na zápas. Povedal by som im, že nech nás prídu podporiť v čo najväčšom počte, lebo to budeme potrebovať a myslím si, že každý jeden hlas, ktorý nás podporí, tak spraví jednak lepšiu atmosféru a jednak nás bude hnať dopredu, takže dúfam, že prídu v čo najväčšom počte.